Šišimaria! Sväté Jozefe! Sväté Jozefe! Ježišmaria, čo to neseš? Ježišmaria, Božíku! Čo to neseš? Božíku, servus, Ježišmaria! Ježišmaria, ja si to počkaj. Daj mi to dolu, Ježišmaria. No, máš to? Ježišmaria. Ježišmaria, Božíku, servus. Servus, naukaj. A čo to máš, nejakú novú voňačku? Voňačku mám, no. Ježišmaria, kde mi to dávaš? Čo mi má to dať? No nemáš to dať, no čo je No ja som sa vybrala žihlavu trhať. Žihlavu. A čo to? Ako sa mi šastelo normálne, som sa poprelila. Sa poprelila. Víš, ten bizon. No, a tú žihlavu prečo, pre kury? No jo, pre kury. Pre kury. Pre kury. Pre kury, no. No poď ideme, no toto nechaj ležať, ideme. No dobre teda, no. Ale to ja nemôžem takto Barkedi, však to je strašné. Ja som išla pred drevom, môj starý ma čaká doma. To ja nemôžem Barkedi takto vybehnúť. Ibecin? Táto mládež bordel tu robí, svata Mária, potrebujem spať. Včera som ti išla, včera som išla tu na slamu. Tá deti sa tu opaľovali. Tá deti tu? Tu sa opaľovali, pri ohni sedeli tie bušty. Jebeci Boha, ja go vyplískam. Bušty opekali. Jebeci Boha. Ja som ešte taká umastená, lebo zabíjame. Zabíjame. A čo, starého? Nie, starého, brava zabíjame. Jaj. Brava zabíjame. Ja, drevo, no máme. No drevo, ja ešte aj z tohoto som chcela si požičať, ale však už... No starostovi nechýba, to je dobrý. Nevládzem. Ježišmaria. A ja sa na to vyprdnú, ja si idú zehľad hodinu. A jako, Božíku, jako? Ježišmaria, Mako, dobre. Jako Pako? No jo, Pako. A čo zítra budeš variť? Čo zítra? Segedín. Knedlu? Segedín. Knedlu? No, knedlu. Tá segedín? Tá segedín. No a to my furt nemôžeme segedín. Prečo? Počúvaj ma, ja som ťa minule videla s takým mladým. Ale kde? Takého mladého si mala. To byl švagr. Švagr, ale samé bílkoviny. Bílkoviny, Foreno bílkoviny se žral. A já řekl, že tu máš, ne? Ale... Omáčku, rajčinovú, ne? Že krvinky to robí. Aj sušiny. Ne. Sušiny. Suši. 20 dekov sušiny. Ešte nejaký komín. No. Ale ja sa na toto môžu. Aj toto tak ja to nemusím robiť. Jerenčko, počúvaj. Kúpili sme ti ten kondenzačný kotol. Jaký? Jaký? Kondenzačný, či jaký to je? Čo? Kondenzačný, či kondenzačný, no, ja ti už ani nevím, jaký kotol sme to kúpili. To ti mi taký nový dali ten kotol, Ježišmaria. No ale ja... Čo máš sledčať, zi? Pupčekov, samý pupček. Doma si musia ísť, moja zlata, lebo že mňa čakajú doma. Naberú za srat, ale keď robím hotel, neste salámu. Salámu donesem, pyšnú, mila, všetko to jede. Tá dones všetko. Do fertuchu dávam. A ja som ti ešte, minule som ti bola u oných na návšteve u Gitky. U Gitky? U Gitky som ti bola na návšteve. A jak sa má Gitka? Gitka velice dobre. Dobre? Som ti bola u Gitky a mala ti ty varené buchty. No nezobrala by si? No však jasné. Ježišmaria, už jedou. Ja som to žíkala. Tam mi to rýchlo hod na pleťo, Božíku. Ježišmaria, sa mi to rýchlo hod na pleťo. Jebe sa na to. Ježišmaria. Idí. Už jedou, počíkajte. Keď už jedou a už se perou. Už se perou. Ježišmaria, Božíku, serus.